Predstavujeme kotol Vitrix TT ako symbol 50. výročia založenia spoločnosti Imergas. Táto nová rada bola vývojovým tímom navrhnutá za menej ako 2 roky, aby predbehla európske smernice o používaní energie, ktoré sú jasne orientované na kondenzačnú technológiu. Použitie takého technologicky pokrokového výrobku, ako je Vitrix TT, prispieva k zlepšeniu triedy energetickej účinnosti vykurovacej sústavy. Je reálnym pokrokom smerom k ekologickým inováciám. Spoločnosť Imergas sa týmto novým výzvam rozhodla čeliť dvojitou investíciou a poprvýkrát vo svojej histórii vyvinula nový produkt spolu s novou, inovatívnou výrobnou linkou. V plnej prevádzke umožňuje nová linka výrobu širokého rozsahu typov, viac ako 25 s rôznymi výkonmi a funkciami, spomedzi ktorých si bude možné vybrať ideálny výrobok pre každú domácnosť. Značka TT znamená Top Tech, to najlepšie z techniky. Jedná sa o generáciu kotlov určených do novostavieb i na výmenu existujúcich zariadení. Inovačný kondenzačný modul zaručuje veľký prietok a výtlačnú výšku pre systém vykurovania, nízke riziko zanášania prípadnými nečistotami systému a dobrú odolnosť voči korózii vďaka špeciálnej zliatine, z ktorej je vyrobený. Za účelom ďalšieho zníženia spotreby a prevádzkových nákladov bol vyvinutý nový elektronický blok, ktorý moduluje výkon kotla už od 3 kW, čo je ideálnym riešením pre prechodné obdobia alebo pre minimálne odbery. Nový elektronický plynový ventil umožňuje kontrolu ideálnej zmesi vzduch-plyn prostredníctvom jedinej elektródy vo vnútri spaľovacej komory. V prípade zmien hustoty vzduchu alebo paliva elektronický blok samočinne optimalizuje parametre spaľovania ako taký motor s elektronickým vstrekovaním. Vitrix TT má pokrokové a užívateľsky jednoduché ovládanie s otočnými regulátormi, tlačidlami rôznych funkcií a LCD displejom na zobrazovanie prevádzkových teplôt, režimu prevádzky a kódov poruchy. Je to prvá rada výrobkov spoločnosti Imergas, ktorá môže byť diaľkovo ovládaná pomocou aplikácie Dominus. Aplikácia je jednoduchá a intuitívna. Pomocou tabletu, smartfónu alebo počítača umožňuje kotol ovládať alebo zobraziť jeho prevádzku. Stačí inštalovať voliteľnú sadu Wi-Fi vysielača pre komunikáciu s elektronickým blokom kotla z ľubovoľného miesta. V pohotovostnom režime zaručuje mimoriadne nízku spotrebu elektrickej energie, nižšiu ako 6 W. Expanzná nádoba s objemom až do 10 litrov je ideálna na použitie vo vykurovacích systémoch s veľkým objemom vody, bez nutnosti pridania externej expanznej nádoby mimo kotla. Konštrukcia kotla uľahčuje prácu servisných technikov počas celej doby životnosti kotla. Môže byť použitý v inštaláciách so solárnym systémom alebo sústavách doplnených o tepelné čerpadlo. Použitie kondenzačných kotlov spolu s produktmi využívajúcimi obnoviteľné zdroje energie zvyšuje triedu energetickej účinnosti celej sústavy miestneho zdroja tepla. Zároveň ponúka viacero riešení pre dodržanie nových zákonných predpisov týkajúcich sa nielen nových inštalácií. Je tak zaujímavou príležitosťou na ušetrenie energie a zvýšenie hodnoty nehnuteľnosti. Do nového kotla Imergas môže prichádzať voda už predhriatá slnečným kolektorom cez pridaný zmiešavací ventil a sondu pripojenú na jej vstup bez voliteľného príslušenstva. Vitrix TT je pripravený na pripojenie k správcovi systému, aby mohol vytvárať účinné systémy integrované s tepelnými čerpadlami Audax. Prvý kotol Vitrix TT, vyrobený na novej linke závodu Prešelo, bol po prestrihnutí pásky umiestnený priamo v múzeu Imergas.